Mestského kultúrneho strediska, ale aj menom študentského parlamentu pri reformovanej kresťanskej cirkvi tu v Rimavskej Sobote srdečne privítala na tomto podujatí, kde by sme chceli vyhodnotiť najkrajšiu tekličku, ktorú ste si priniesli, najkrajšiu masku. No a potom pre vás bude nasledovať taká zábava v GAP klube, teda diskotéka, najprv pre tých menších a neskôr snáď aj pre tých starších študentov. Ja teraz poprosím tých, čo majú tekličku, každý tú svoju, čo si priniesol, poďte sa postaviť k svojej teklici a dohodneme sa z tu prítomného obecenstva, že určíme nejakú takú kvázi porotu, ktorá rozhodne, ktorá teklička je najkrajšia. Ja tvrdím, že všetky sú pekné už len tým, že ste si dali tú námahu, že ste prišli, že ste tie tekličky urobili. Dokonca škola si pripravila tekličky ako triedy, proste áno, takže majú svoje teklice, nie jednotlivec, ale celé kolektívy. No tie ďalšie tekličky nám zapožičala základná škola Hostinského, ktorá mala svoju takú vlastnú súťaž. Takže neviem, ako sa dohodneme, že poprosíme nejakých rodičov alebo pedagógov, alebo dokonca sú tu zástupcovia médií, takže môžu sa aj oni na tie tekličky pozrieť. Takže Skajka, poď sem moja duša a nejak to ideme. Tiež samozrejme niečo dostanete.